vám poviem, no. On vie, že tam nemôže V takýchto situáciách máte len jedinú možnosť a to je zakázať psovi, aby išiel za druhým psom. Tam sa nedá nič iné urobiť. Kľudnejší celkovo, hej, toto sa mi stalo, že si tak kľudne leží a čaká, hej, že sa bude počuť. Taký lahý. Hej, že keď je pes na voľno. Uj, čo skúšaš? Čiže keď tá korekcia takáto nefunguje, musí ísť silnejšia. To isté je medzi psami vo svorke. Pes ho napomenie, zvrčí. Neprestane s tým chovaním, prídu zuby. A musí ležať, dokým to neukončíte. Voľno k nohe, čokoľvek. A pochvala pamosok je koniec toho cviku. Takisto keď poviete k nohe, tak to k nohe ukončuje vlastne to ľahne. Chyťte si vodítko zase do ľavej ruky, povedzte mu k nohe a kráčajte. Ale ide pekne, super. Krásne ide. Nezvyk? Vôbec, úplne to. V živote sme takto nešli. Som si išla hlasivky vykričať vždy. A keď tak som chodila, som to, že som ho mala 10-krát uviazané, nohy som mala, aby proste nečahal. To je to, že on proste není vôbec zlý pes, hej, len jeho trebalo nasmerovať a trošku disciplíny a... Veľa robíme chybu v tom, že my si myslíme, že keď psov si to naučíme doma. Áno. Ale nevieme to. Áno. A viete, čo tam je tá chyba? Najdôležitejšie obdobie, ten prvý rok. Áno, presne. Ja si myslím, že keď si povie sadni a zostaň, tak si myslím, že to stačí, ako ma poslúchne, ale vôbec. A vy v tom prvom roku práve tam by ste potrebovali tú inštruktáž zo strany niekoho, aby ste to robili správne. A ľudia tam narobia kopec chyb, kopec zlých návykov v tom období, kedy sa pes najviac učí. No a potom to my vlastne opravujeme. Si úplne pekne povedal. Že robí tie veci so psom, ktorému ladia, aby mu prestali ladiť. Čiže keď napríklad nevie byť v kľude na káve, tak ho berem na tú kávu a tam ho učím byť v kľude. Ľahni. Niekedy mu treba buď počkať, alebo mu zopakovať, hej. Toto je super na ňom, že on je proste mega žravý. Zostaň. Špekuluje, lebo ste tu. Zostaň. Super. Šikovný. A treba pamosky. Hej, si nosí vonku, keď si im budete normálne ho odmeňovať. To proste treba. Takto sa netreba, hej, teraz báť, že napríklad keby šiel niekto oproti, že... Máš poistku na ňom. Aha. Je na ňom poistka. Takže nemusíš sa bať, hej. Niečo vyšpekuluje, hej. A náhodou by si ho nevedel dostať odtiaľ, zver alebo čokoľvek, vieš. Tak máš to proste na ňom ako poistku. Inak ako on nemá zlé to privolanie, len tiež sú to lovci. Vôbec sa nemusí bať, že ďalej ujde alebo proste nie. Jasné, máš istotu. Toto je to. Vieš, zašuštíš a už to máš tu. Že to je super na ňom, vieš, to je výhoda len pre vás, no. Čaute. Okay. My to robíme takto, je to ohľaduplné, že keď ide bicykel, tak proste psa privoláme, pridržíme ho. Tí cyklisti sú si istejší, že máme psa pod kontrolou, zvlášť keď máš veľkého psa.